Jo. Ale Peťa Chmrský. Aj Nora Mittermajera. Aj Nora Mittermajera. A ja som tiež Noro. Ty si Noro? A ešte mu povedz, že chodte všetci Do materinej piče. do piče matere! Tak, To môžem? no môžeš, jasno. Všetci do materinej piči. A čo odkazuješ materantom? Aby sa im darilo v ďalšom roku budúcom. Ne? Jo, nehaj. Mizni. Nepotrebuješ úlož? To bolo dobre, Alebo Noro. nechceš nejaký sex? Noro, počúvaj, že... Čo ty tak robíš denne? Som bezdomovec na ulici, čo víš. Viem, poznám. To vieš o tom, že si taký známy v Bratislave? No viem, každý ma pozná. No, každý ťa pozná. Z internetu. Z internetu, z YouTube. Áno. Tak. Ale mám vás rád všetkým. Zavinač gift.com? Ešte raz? Norbert Kanaloš zavinač gift.com? Môže byť. Tak to ide? No, Všetky vás mám rád. Nie ste zlí. Všetci mi pomáhate, dobre. to je pravda, no. Môžeš tam volať Dominika, že je o 13.59 nech Počúvaj, pozdrav ešte raz toho Peťa aj Nora. Aj Andreju Bednaričovu. Všetky vás pozdravujem. Aj Andreju Benderečov. Tak. A ešte čo by si chcel povedať, Noro? Aby ste boli múdri, aby ste neboli zlí a... Aby ste mali dobré roboty v budúcnosti. No, niečo tak. Hej, Lebo dobre. keď už my nemáme, tak aspoň niekto nech má. Tak. Vieš? Dobre, díky, Noro. Daj mi